Nazdar ľudia, tu je Marf 22, ideme hrať s kamarátom, s Promakerom hru na Steam CSGO. Keďže ma už pozval, aj nedočkavý, tak ideme hrať CSGO. Hra sa spúšťa, za chvíľu sa tam nachystám. Aj ja. Pre istotu sme si vypli myško, aby sme mohli hrať. Dobre. Promaker mi už pozval pozvánku. Tak ideme sa do toho pustiť. Čau, Paťo. Asi zase nemá zapnutý mikrák, no nevadí. Takže sa uvidí, čo ďalej. No čo, Paťo, počuješ ma? Čau, počujem. Počuj, to video, čo som včera natáčal. Nenatočilo všetko. Natočilo iba to, čo som s Jurajom hral a koniec. Skoro ma šlak trafilo. A už som zistil prečo. Lebo vždycky keď som nakupoval, tak vlastne ja dávam SC, keď chcem odísť zmenu, vieš? A to je blízko F1, takže asi v rýchlosti som nechtieť zestlačil F1, preto to nenahral. Skoro ma drblo. Teraz som si to prehodil na insert. Áno, to by nastalo aj mňa. A ideš? Môžem zapať? Kľudne. A dáme bratia v zbraní alebo kooperatív? Môže byť... Dá, môžeme sa rozohrať na zbraní. Tak daj brato v zbraní a na rozcvičku a potom dáme kooperatív, kľudne. Dobre. A vyber si mapu ako chceš, to je na tebe. Ktorá ti je lepšia, sympatickejšia. Tieto tri. Inferno, Overpass, Shardust. Overpass je ktorý teraz? Ktorý je Overpass? Neviem si spomenúť. No, dal som. Overpass asi tie tunely, že ale... Aha, už viem, vidím, dobre. Pozerám, alebo si pozerám, vieš, na bitku. Menu. Ja už viem. Mňa ešte príde návšteva, dneska večer, no vlastne i Vovi, odčímovi. A potom zajtra asi budem sám doma. Či v nedeľu, tak. No. Shardust. To by malo byť fajn. Zvedaví, či policajti alebo teráci na začiatku. No ja tieto čakačky, to sa radšej napijem z tej vody. Ha, teráci. No čo, Paťo, ideme ich rozbiť? No jasné. No to, dostal som to od Kratosa. A zase. Zabedňa mi vpravo. Ako tu je bany.
Dole je vľavo. Dík. Oh, dvaja sú tam hneď. Ište, zatratil som ho. Pohode, to bola rozcvička. Poď, ideme rovno, dálečka. Dobre, dobre. Ja som ich tuto včera cvičil s pokonicou. Jeden vľavo. Jeden sprava. Idem sa zase. Krýma idem položiť. OK. Fú, až mi to laglo trochu. Ty mu spravil nosný výter. To mu ver, kámo. Nikto nemá teraz také čisté dutiny ako on. Pozor na palm. Ide, sprava. Au, vidím hovno. Oh, sekunda. Škoda. Hodím smog do lava, hej. Dobre. Je v strede. Škoda. Nejaký rozbehnutý boli chlapci. Ideme zase tam. Chod ty tady, ja ich skúsim z boku svesiť. Možno, že to pomôže. Tady, jak je ten tunel, no. Jeden je nám ide. Ani nevedel, skade som prišiel. Skúsime to znova, hej. Za hamrom jeden, je to AVPčko.
Ohohoho! Ide okolo, sprava. Z diery. Z diery, z diery, z diery! Budeš ho mať po ľavej strane. Z diery. 45 sekúnd. Škoda. Mal si chcel počkať v tom rohu. A zase mal si malé HP. Sorry, telefon bol som aj. A ja to ja som nevedel, to mi musíš vravieť. No však, ale mal som jednu ruku na tom vetnici a sluchom som nehral. Som to dokonal, s kým som aj hral to vetnici počas toho dokonalenia. Aj, tak sorry. Kokos Creators. Jeden ti pôjde zo schodov, zo schodov, zo schodov, zo schodov. Tieto schody som myslel. Pozri, čo ja kúto sa otáčil v tom zraku, mne hovoril ten smoke. Dobre. Teraz už idem naplno, takže poďme spolu. Kam? Cez tú dieru. Pozor na AVPčkara. Som oslepený. Sorry. Kde je? Tunel, tunel, tunel. Kokos! Pekne. Zober mu AVP, AVP. Dík, použijem ju. Čo chceš? Chceš nič, mám dosť peniazí. Chceš šetriť. Dík. Idem vrchom. Ja som tu. Čo ďalej? Kurde tunel. Aj ten prvý bol na začiatku tunela, aj by krabica. Minus 70. Čo si? Toto sa mi ani vlastne nepodarí. Ale no tak. Ježiš s internetom. Vážne, teraz. Sa kríž aj s netom, čo už. Ale hlava na záver bola dobrá. Aspoň, že si došiel, koľko ti... Sorry, malone. Padol mi net. Čili minule s podkom. Aj teraz jeden je s podkom. Jeden pôjde asi správa, jeden zo spodku. Nie, dvaja sú spodok. Pôjdu ti zľava asi, z tunela. Nie, sú tam v tom ono. Zvesil ma, ide odzadu, cez dieru. A jeden je v tuneli. Zľava ti pôjde.
Vonku je. Škoda. Škoda, škoda. Do tu vpravo a pôjdem do. OK. Ja pre istotu počkám tu, keby išli odzadu. A sú vnútri, išli cez dieru. Obidvaja? Zera, cez dieru on. Koko! Bože! Mal som si čupnúť, to by som dostal väčšie zásoby. To je laker, to je laker. Tak Kreatos, boh vojny, čo čakáš? Kokos pod hamrem dal. Pri hamrie. Zobr si moju zbraň. Alebo nie. Je vonku. Co piče, 89 som ho zobral, kurva. No teraz môžeme len remizovať alebo prehrať. Nevadí, toto sa to zohrali iba, to je v pohode. Prím zahávať, a to mi počkúť do pustá. Ja sa na chvíľu odpojem, lebo budem mať darček. Trošku mi to laguje. Počkaj na mňa. Je vnútri, jak sa ide z diery. Viem. Taký šťastkár, vonku je. Smerom s tým tade tunela, no? Asi pôjde okolo, cez dieru. Správa. Čakaj, čakaj si na ňo, čakaj si na ňo. Zľava. Nie, schody. Oproti. Ohohoho, krása! Daj, zober mi M4. Dík. Dík. Koko z bez nabíjačky na notebook mi to laguje trochu. Dámy a páni, toto bude na dnes všetko z tohto testovacieho videa s ProMakerom. Dúfam, že ste si video užili, podporte ho lajkom, odberom alebo mi napíšte do komentáru. Tak pre dnešné video s vami sa lúčim, kedykoľvek si môžeme spolu zahrať. Ale pekne. Takže, peace.